Na týchto pomaly pečených receptoch milujem hlavne to, že po všetkej príprave ich stačí zavrieť do rúry a spomenúť si na ne, až keď sa vôňa mäsa začne šíriť celým domom. Keďže sa mi nikde nepodarilo kúpiť čerstvý fenikel, musela som sa uspokojiť s feniklovými semiačkami, ktoré som opiekla na suchej panvici a pomocou mažiara som z nich spravila jemné korenie. Potom som si očistila cibuľu, ktorú som nakrájala iba na štvrtiny, pretože som si pomohla týmto mini mixérom, aby bola v omáčke naozaj najemno. Ďalej som si osušila mäso, očistila ho od blán a prebytočného tuku a nakrájala na stredne veľké kúsky. Pokojne ho môžete krájať aj na väčšie, dôležité je hlavne to, aby sa neskôr hrnci dobre opekalo. V hrnci som si rozohriala neutrálny olej na vysokom plameni. Chceme, aby bol hrniec čo najteplejší, pretože pri opekaní mäsa chceme dosiahnuť, aby sa zatiahlo a vytvorila sa nám pekná hnedá kôrka. Kým sa mäso opekalo, očistila som si ešte pár strúčikov cesnaku. Potom som v tom istom hrnci orestovala cibuľu a pripravila si červené víno do omáčky. Keď bola cibuľa pekne hnedá, pridala som cesnak a ešte pár minút ich spolu restovala. Ďalej som si pripravila papier na pečenie. Vystrihla som približne štvorec a papier som skladala od rohu, kým mi nevznikol takýto špic. Ako pomôcku na správnu veľkosť som použila pokrievku na hrniec. Tento krok zabezpečí, že sa počas pečenia v rúre z omáčky neodparí príliš veľa tekutiny. Cibuľovú zmes som okorenila čiernym korením, sušeným tymiánom a pripraveným feniklom. Všetko som zaliala červeným vínom, ktoré som nechala pár minút povariť, aby sa trochu odparil alkohol. Omáčku som dokončila kuracím výmarom a jemne drvenými paradajkami. Vložila som do nej mäso, všetko som ešte poriadne osolila a pridala som do nej 2 bobkové listy. Omáčku som zakryla papierom na pečenie a piekla ju v rúre približne 4 hodiny. Mäso je hotové vtedy, keď sa po zapichnutí vidličky úplne rozpadáva. Potom som ho už len natrhala na malé kúsky a vrátila späť do omáčky. Mne príde servírovanie iba cestovým s mäsovou omáčkou trochu nudné, takže to robím týmto spôsobom. V podstate si pripravím zmes z vajíčok a najemno nastruhaného parmezánu podobne ako pri omáčke na carbonara. Pričom najťažšia úloha je neporezať sa na strúhadle, čo sa mi aj tak stane minimálne raz týždenne. Medzi tým som si dala variť cestoviny. Dôležité je, aby bola voda dostatočne osolená a tesne pred dovarením som si odložila trochu cestnovinovej vody. Cestoviny som scedila, samozrejme ich neoplachujeme a ešte horúce som ich hodila späť do hrnca. Pridala som ragu, množstvo záleží od toho, ako veľmi to chcete mäsové. Všetko som premiešala a pridala vajíčkovú zmes. V tomto bode je potrebné pracovať rýchlo, aby sme neprišli o teplo z cestovín. Všetko poriadne premiešame, netreba sa toho báť a pokojne miešať aj pár minút, kým sa omáčka pekne nespojí. Ak sa zdá príliš hustá, stačí doliať trochu cestovinovej vody. Výsledok možno nevyzerá úplne esteticky, ale chuťovo to určite vynahrádza. Vyskúšali ste niekedy tento trik s vajíčkom a syrom? Dajte mi vedieť do komentára. Pa pa!